Ďalší diel môjho oka podcastu je tu. Vítajte pri jeho sledovaní a počúvaní. No a dnešnou našou hostkou je veľmi presvedčivá, uveriteľná speváčka rusínskych ľudových piesní, zároveň aj moderátorka Ivanka Brílová. Ivanka, vítaj u nás doma. Ahoj, ďakujem za pozvanie, ďakujem, že tu môžem byť. Ja som začal hneď tak zostra. No toľko prívlastkov. Toľko prívlastkov som ti chcel dať, že <laughs> som vybral tie najhlavnejšie. Rodáčkou si Ivka z dedinky Šarišskej a Strabie. Je to tak? tak? Šarískej Jastrabie je obec, ktorá leží pri Starej Ľubovni. Takže tak. ako sa dievča zo Šarískeho Jastrabia dostalo na istý čas do Bratislavy, aby sa potom opäť mohlo vrátiť na východné Slovensko? Jej, tak to tie príbeh. Ale tak asi um, väčšina od nás, e, východniarov, aj u nás na severovýchode študujúcich alebo na východe študujúcich, putujú vlastne za tým vzdelaním trošku ďalej. Tak aj ja som putovala teda za vzdelaním ďalej a prišla som do Bratislavy. Čiže takto začalo tak. moje putovanie v Bratislave. Študovala si na Vysokej škole ekonomické... ekonomickej, ekonomickej v Bratislave, odbora ekonomika a žurnalistika. Ide to nejak dokopy za spevom? Nejde, ale čuduj sa, svete. nejak, e, nejak, sa, nejak si ma to akože vždy e, podvedome našlo. Aj ten, aj ten rusínsky folklór, akože to, je, to je neuveriteľné, koľko, koľko žije v Bratislave rusínov. A nielen tam. E, ja sa teda priznám a vyložím karty na stôl, že teba poznám už dlhé, dlhé roky. Ja som ťa sprevádzal ešte počas pôsobenia v Slovenskom rozhlase, v národnostnom vysielaní pri rôznych takých projektoch. Vy ste spievali spolu s vašou takou, takou mládežníckou žiackou, folkornou skupinou. Tak, folkorný súbor Jastrebčan. Akože priznám sa, to boli najkrajšie časy môjho života. Akože straviť ich s vami. Vy ste vtedy fungovali ako ľudová hudba Ondreja Omreja Kandrača, Kandrača. A Veľmi dlhý názov. No, tak, <laughs> tak si to skrátil <laughs> na Kandráčovci momentálne. A a naozaj, akože, kde prídem a hovorím ten svoj nejaký životný príbeh, tak hovorím, že toto boli tie časy, kedy som si to užívala najviac. Proste boli sme dievčenské zoskupenie, folklórny súbor Jastrabčan, fungovali sme pri základnej škole v Šariskom Jastrabi a pochodili sme práve s vami toho veľa. Boli sme v Česku, v Polsku, pochodili sme Slovensko najkrajšie časy. No ja si pamätám tam prvú časy. pesničku, čo sme tam no, vtedy na jastrebskej ozimine. I na jastrebskej ozimine Stoja štýrme gaválire. A takto sa volalo aj CDčko. A oni ša dohváriajú, A oni ša dohváriajú, Či je divča sklamať má. To si raz. ešte pamätáš toto, to, To, to toto si pamätám a dlho si to budem pamätať, dokonca života, pretože to bola tak silná, autentická, uveriteľná vec. Vy ste tam nabehli vyslovene malá dievčatka, na prvom stupne základnej školy ste v tej dobe presne boli. Tak, presne tak, A to bolo niečo, čo sa jednoducho nedá naučiť. To z vás išlo, to bolo veľmi, veľmi také, také, také uveriteľné. Áno, a, naozaj... a, počuli sme niekde v si, že my sme boli tvoje obľúbenky. <laughs> Lokálny súbor Jastrovčan to že, že tvoj top, tak to sme boli vtedy také, také, šťastné, že wow, že niekomu sa páčime a my sme sa tam postavili no. a spievali a hlavne, vy ste to nehrali to bolo to fajn na vás, že, že ten spev tých, tých malých detí bol, bol, naozaj bol, bol veľmi autentický to, to, to sa nedá jednoducho popísať slovami to treba zažiť Husia Koža, aj teraz keď si na to spomeniem je pravdou, že ty si sa potom vydala na svoje nejaké študentské časy ktoré si prežívala v Bratislave a tam si sa dala dokopy s ďalším folklorným súborom Ruténia. Áno. je to tak? v tak, tomto to obdobie je ako? Oh, perfektne, perfektne lebo um, to bol úplný, v podstate ja som tam prišla úplne na začiatku, pretože som zač prišla študovať do Bratislavy a nepoznala som tu nikoho, okrem svojho teda budúceho manžela. A teda si hovorím, že čo tu budem robiť, že akože s kým tu budem tráviť čas. A jedna moja kamarátka, s ktorou sme sú, spievali aj vo folklórnom súbore Jastrpčan mi povedala, že folklórny súbor Rutenia potrebuje na 5. výročie akože um, spevackú pomoc, takže či nechce my ísť ku nej, akože, tak tak nemám čo robiť po večeroch, keď som to ešte prišla, aniž tu nepoznám. Tak som vlastne nastúpila a tak som tam vlastne zostala. Nechali si ma tam a potom som sa neskôr stala aj vedúcou vlastne spevackej zložky folklórneho súboru. No a keď teda ja som spomenul Jastrápčan, tak to bola skladba na o ozimine. A keď v tejto chvíli spomeniem Ruténia súbor, tak taká kultová pesnička pre teba z tohto obdobia je ktorá? Chvíľka pravdy, zamyslenie nasleduje. Neviem, či tu môžeme hovoriť takéto piesne, ale je to, podľa mňa je to pesnička, že Oj, pila ja v ponedílok, propila ja korunco rok sama ja. Sama piu, sama i hulaju, sama sobi sama i lihaju. So, bistelu, sama Samaili, táto. Tak, tomu sa asi viažu rôzne zážitky. Áno, áno. Nechoď ma, nech Ty a rusínsky folklór. Ty si vyrastala v rusínskom prostredí. Uh, rusínsky folklór v Bratislave je to pomerne taká bizarná záležitosť, Počkej. keď sa človek zamyslí nad tým. Mm, podľa teba prežije, alebo no, uchová sa ten jazyk, povedzme, aj v komunite bratislavskej, alebo respektíve na západnom Slovensku ešte, ešte niekoľko generácií, alebo je to záležitosť už iba, povedzme, ešte jednej, dvoch, troch max generácií. Tak to už podľa mňa bude závisieť od nás. Už my sme tá nástupná generácia, ktorá musí už ukázať tým možno mladším ročníkom smer. Ja si pamätám, že keď som prišla do folklorného súboru uh, Rutenia a stretla som sa s vedúcim, s Peťom Štefaniakom, čau Peťo, tak uh, on na mňa hneď vybalil rusínsky. Ja že, bože, že prečo rozpráva na mňa rusínsky? Veď sme v Bratislave, že sa rozpráva po slovensky. Ale tak som si zvykla a tak som si to uvedomila, že halo, že ja som tu prišla do rusínskeho súboru, po rusínsky viem, že prečo sa mám rozprávať po slovensky, keď vlastne tá rusinčina mi je kvázi najbližšie. Tak vlastne v podstate už teraz si neviem predstaviť, aby som s ním, s že akože komunikovala po, po, slovensky, ale, ale trvalo, akože Trvalo mi to trošku času, kým, kým som na to nejakým spôsobom nabehla, že v Bratislave komunikujem po ale už je to fajn. Hmm. Raz som počul taký názor, že najkrajšiu slovenčinu majú Rusíni z východného Slovenska. E, možno aj tým, že prízvuk v Rusínčine nie je tak, ako je bežný v tých dialektoch šarišských alebo zemplínskych obciach, teda že je to na predposlednú slabiku, taliansky, ano. ale trochu inak. Takže možno aj to je jednou z takých, takých vecí, ktorá vás odlišuje povedzme, od e, východniarov, aj keď samozrejme aj vy ste východniari, ale východniarov zo Zemplína, ano. zo Šariša, zo Spiša, ktorí rozprávajú inak ano. ako rusínsky. Hej. Takže ty a lebo istý čas si moderovala v konkurenčnej televízii, v rámci raného vysielania. Áno. Ako sa udiala táto záležitosť vo tvojom živote? No, všetci sa ma pýtajú, že, že či, či nástup do komerčnej televízie bol mojím nejakým vysneným, že dream job, hey, ako sa hovorí. Východňarsky. Áno, úplne východňarský dream job. <laughs> že taký, taká vysnívaná práca. A ja vždy odpoviem, že ja som asi v živote vždy brala to, čo mi prišlo pod ruky. Aj toto mi prišlo pod ruky, pretože počas vysokoškolského štúdia k nám prišla do kružku kamarátka, ktorá na istý čas prerušila štúdium a keďže sa jej nakopilo veľa predmetov, tak už vlastne tú prácu v komerčnej televízii nestihala. Tak sa opýtal, že kto by ju chcel akože zobrať za ňu a ja samozrejme aktívna Ivana, ja, ja, ja idem, ja idem, ja idem všade, ja idem. Tak vlastne tak sa to udialo nejakým spôsobom. Ako hodnotíš toto obdobie? Nádherne, veľmi mi to chýba, lebo už ako si v úvode načrtol, tak my sme sa už vlastne z Vratislavy vrátili naspäť na východ, a síce som teraz na materskej dovolenke z 10... Druhej, na druhej, áno, na aj druhej, druhej, aj na druhej uh, serko, ale no. Serkov, ale, veľmi mi to chýba to obdobie. Aj tí ľudia, aj, aj to také prostredie. Ja som taký živý človek, proste vždy rada niečo robím, aj po primaterskej teraz vždy niečo robím. A čo robíš teraz po primaterskej? Teraz uh, si dokončujem... CD áno, teraz dokončujem svoje prvé CDčko. Áno, konečne. Lebo som si povedal, že keď prídem na východ, Musím dokončiť e, svoje prvé CD, lebo keď ho nespravím teraz, končím so spevom, už to balím, už to nebudem robiť. Nikdy. Pri, pri tretím 10 vraj tie CD sú potom už také, že veľmi uveriteľné, tak sa teším na ďalšie tvoje CD samozrejme. Ale e, poďme trošku spropagovať to tvoje CD, čo to bude za CD, pravdepodobne asi to, čomu sa venuješ, rusínska ľudová pieseň tak. v rôznych ich podbách. Albus aj, mýlim. aj, aj. A čo je tam ešte? Aj, bude tam niečo šariské keďže moje korene akože v úvodzovkách siahajú už aj do tej šarijskej časti, keďže mám manžela z krásnej lúky. Ah, tak to som chcela aj nejak potom načerpnúť do budúca. Áno, <laughs> áno, tak vlastne... Tedy... Moja rodná obec, aby teda bolo jasné divákom a aj poslucháčom, že teda tvoj manžel Mirko Bríla je vlastne, je vlastne synom mojej sesternice. Takže aj, aj, aj. Také rodinné vydanie, no, tak A už všetci tu. vedia, že ako to je. A... Tak, takže vlastne som toto cd je skôr také emotívne, že som ho skladala tak, že, že ktorá skladba mi ku akej rodinnej nadväznosti, alebo pre koho, mi je, pre koho ju chcem zaspievať. Proste, že každá skladba má ako keby, že toho svojho posluchača komu má byť venovaná. Plus sú tam aj skladby, ktoré sú v špeciálnej úprave. Napríklad je Jednu, um, takú skladbu, baladu z 20. storočia. Za začiatku 20. storočia Rusínsku mi bude robiť napríklad uh, pani Ľubica Čakovská na mm. klavíri, čo sa veľmi teším. Tak daj nejaký to... popevok z tej skladby aspoň. Ale nie, to by som veľa prezradzala. To Vsak musí byť na cedečku. Niečo, čo tam bolo. Uh, tak asi najznámejšia uh, z toho CDčka, alebo možno čo už diváci aj, aj možno počuli niekde, tak je vlastne zo show Zem Spieva. Uh, spievala som ju ako prvú a volá sa pieseň Katarína. Je to taká balada, <coughs> tak tu môžem zaspievať. Dámy a páni, Katarína v podaní Juky Brilovej. Malá má ty doňku Katarínu zvala. Malá má ty doňku Katarínu zvala a ona ju u nedilu huljati pušala. A ona ju u nedilu huljati pušala. It te Katarino, it te pohuljaj sja. It te Katarino, it te pohuljaj sja. jedno napominam, sklamati ne daj sja. Lem tja jedno napominam, zapomínam, sklamať ty nedaj si ja. Katarína ta i pohuľala. Katarína pišla, ta i pohuľala. A jak prišla do domoňku, ta i si ja zadumala. A jak prišla do domoňku, ta i si ja zadumala. A ostatok si budú môcť diváci mm. vypočuť na môj CD, lebo tá skladba je veľmi dlhá. Veľmi emotívna, normálne husia koža v týchto letných horúčavách, keď to nahrávala pre mňa, takže ďakujem aj za tento zážitok. Ďakujem samozrejme aj za teba, za to, čo robíš, pretože venuješ sa v rusínskej hudbe, ktorá mi je veľmi blízka. Treba ale povedať, že tá rusínska hudba je, je tak menej ako keby trošku záležitosť toho, že, že, ubúda tých Rusínov na Slovensku. Hej? Tie, tie severovýchodné obce sa najviac vyľudňujú. Čo by si ty možno chcela spraviť preto, aby tie pesničky zostali aj naďalej medzi nami, okrem toho, že nahrávaš tie CDčka? Chystáš sa venovať nejakým deťurencom, nejakým mladým začínajúcim spevákom? Chodí ti niečo také porozumieť? Určite, určite mi chodí, pretože prednedávnom som bola e, robiť školu spevu a boli za mnou takí mladí a ja, že jasné, jasné, napíšte mi, pomôžem, spravím. Osobne mám aj veľa materiálov, najmä akože z obce Šaryskej a Astrábie, pochopiteľne, odkiaľ pochádzam, starých materiálov, z ktorých ja som čerpala na svoje CDčko. Čiže to by som chcela len. Zase strašne je tá hudba taká, taká, taká špecifická, že vlastne nie je určená pre každého poslucháča a to je možno aj takým tým barovným prstom, že... že že, že nás ubúda kvázi a že e, vlastne to spektrum tých ľudí, ktoré na Slovensku existuje, tak vlastne počúva aj rôzne iné štýly a už sa to mieša, už sa to tak akože e, robí všeliako. Takže určite je akože veľkým e, takým mojim aj poslaním, ale prosím takým mojim, takou mojou srdcovkou je, aby som, aby som vlastne toto zachovávala. Ale nič nenasvedčuje tomu, alebo nevylúčuje, že by som vlastne tú rusnickú hudbu trošku ako keby že upravovala aj do takých fóriem, aby bola počúvateľná pre, pre všetkých divákov alebo pre všetkých posluchačov na celom Slovensku, nielen na východnom Slovensku, alebo na severovýchode. No a čo ma teda ešte zaujalo a čomu by som sa chcel na chvíľučku venovať, tak to je fakt, že vlastne väčšina východnej za prácou do Bratislavy, kde už zostáva, v tom prípade to bolo naopak, tak ten návrat na východné Slovensko je pre východniera dlhý čas žijúceho Bratislaváky. A dobre. A dobre, musím zhodnotiť, <laughs> že dobre. Zatiaľ, zatiaľ sme v Prešove a je to fajn. Aj keď je to určite taká zmena, lebo aj tu sme si už vytvorili nejaké to, nejaké to zázemie, prostredie, ľudí, s ktorými sme sa stretávali, aj keď je pravda, že sme sa väčšinou stretávali s kamarátmi, východiarmi, ktorí tu žijú, alebo teda s ruteniou, hej, tam sme si našli kopec kamarátov a, a ľudí, ktorí už, teda páru, ktorí už majú detičky, či sme sa stretávali navzájom. Ale teda... Je to fajn, je to určite taký, e, zase si treba akože zvyknúť trošku. E, je pravda, že my sme veľmi často jazdili domov na východ za rodičmi, za rodinou, ale ale akože hodnotím to pozitívne. Nič však nevylúčuje to, aby sme sa možno raz ešte vrátili. Uvidíme. Tak že... ja poviem to, čo my východňari zvykneme hovorievať, len zostaňte na východe, pretože na východe je fajn, čo je aj, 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 fakt, ale na druhej strane, niekedy si hovorím aj B, že niekedy, aj keď žiješ teda mimo východného Slovenska, môžeš pomôcť východu viacej, ako keby si tam zostala aj. Takže záleží asi nájsť nejaký spôsob prežívania a svojho rodinného a životného šťastia. Ak ste ho našli, tak sa z toho veľmi, veľmi teším. V závere, keby som sa mal spýtať, aká je tá rusínska duša, aká je tá rusínska národnosť, v čom je povedzme iná oproti iným etnikám, iným národnostiam, a iným regiónom na Slovensku? Podľa mňa sme veľmi, sme veľmi taký, taký um... emočný. Tak, aj, aj to som chcel povedať. Ale taký temperatívny, taký proste taký, že máme, máme, máme v sebe ten nejaký taký živel, takú tú, takú tú hudbu prírodzenú, že vlastne všetko, na čo si spomenieš, alebo v každom dni, v každej, v každej časti podľa mňa dňa, nájdeš pieseň, ktorá sa ti s, tým, s tou časťou dňa spája. Akože neviem, ako to majú ostatní, ale ja si, ja si osobne, keď pospavujem celý deň, a prevažne sú to akože rusínske piesne, a vždy si vždy si nájdem nejaký ten dôvod, alebo proste nejakú, nejaký taký motív, na ktorý mi, to pasuje v tom, v tom, danom dni. Čiže podľa mňa, podľa mňa to je také pre Rusínov, že, že, pieseň a hudba sa s tebou uh, proste nesú, sú všade, úplne že všade. A keďže ten rusínsky jazyk je mimoriadne šťavnatý a ja mám vám veľmi, veľmi rád, tak keďže tu ešte nezaznel v tej hovorenej podobe, tak by som ťa poprosil, aby si možno niečo povedala pre všetkých, ktorí to sledujú, počúvajú teraz v rusínčine. Tak, takže ďakujem krásne za pozvanie, ďakujem, že tu môžu byť. A všetkým chcú odkazati, že by sme sa mali rady, že by sme tak vzájomní lásky želi, že by sme sa rešpektovali, lebo to podľa mene dnešnému svitu chyba, že sa možno málo tak rešpektujeme. Takže, takže taký odkaz pre, o odmene od pre, pre poslucháčov a všetkých, ktorí ktorý sledujú. Ďakujeme krášni, Ale nemôžeme skončiť tým slovom, musíme skinčiť tým muzikou. A keďže dnešnou našou hostkou je Ivanka Brílová, fantastická speváčka rusínskych piesní, rodáčka z obce Šaričskej Astrabie, moderátorka, speváčka, naozaj nádherná osobnosť tak telom, ako aj dušou. Ďakujem. Tak si dajeme na záver. Som zvedá, vy, či to teda budeš pamätať. Ale to bola pre mňa pesnička, ktorú som si nejak tak zapamätal do konca života u vás z Jastrebia.

ja sobí páni ľubujú koho ho, chcú, nikto mi nebráni. A Ľu, ja sobí páni po, ľubujú koho ho, chcú, nikto mi nebráni. Ivka Brilová, ďakujeme za tvoj čas, za to, Ďakujem že si rob za tento svet aj naďalej lepším, krajším, umánejším, ale hlavne spevavejším. Ďakujeme ti. Ďakujem ešte raz za pozvanie. Vďaka.